Volám sa František Hrubý, som občanom mestskej časti Terasa, bývam na terase už viac ako 40 rokov, máme 3 deti a čo sa týka mojej práce, pracujem ako pracujúci dôchodca v dopravnom podniku mesta Košice, mám 65 rokov, aktívne sa venujem v práci verejnému osvetleniu a sú mi blízke veci verejné. Chcel by som pokračovať v mojej práci, to znamená, že chcel by som slúžiť ďalej občanov a počúvať ich, čo ich vlastne, aké majú problémy a splniť ich očakávanie v tom, aby som ich problém vyriešil. Blízke sú mi veci verejnej dopravy, to znamená, chcel by som pokračovať, riešiť dopravu a hlavne obnovenie trolejbusovej dopravy, potom by som sa chcel venovať verejnému osvetleniu, obnove. Podporím všetky projekty, ktoré budú riešiť výmenu starých stožiarov za nové stožiare, za nové rozvádzače, aby mesto Košice bolo moderné, osvetlené už novými svietidlami, ktoré budú mať aj nejakú úsporu pre mesto. Volám sa František Hrubý, idem kandidovať do mestského zastupiteľstva. Ak vás môj program presvedčil, volte číslo 15, čiže dajte mi svoj hlas za kružkovaním.